A ja som hľadal, ako sa volá to krásne dievča na rozdeľovači, nenašiel som ho, nemám plný, ale je to Danielka, že všetko je v poriadku. Budar je rozdeľovači na mieste, aj to je nasaň a Dostrojiteľ, takže uvidíme na tých, ako nám predstavia časomieru. Vyzerá to naozaj dobre a špertová pestretu na pravej strane, ľavá strana mu stojí, ale práve to nám rozsypuje a zastavilo čas. 16.60 je ľavá strana, to je isto, to je super. Ale tá práva bude výrazne lepšia, 22.52, ale ešte majú druhý pokus, biela lajočka, všetko v poriadku. Takže 16.60 na ľavo, krásny zostrek, ale na pravej strane to bol presne. No, takže Hralovec 1 po druhom pokuse štartu, ktorý sa podaril. A čo si sa nám pokazilo? A spoj bečkový si nám pokazil. Ako hovorí Ferko, že nie je bečkový spoj, ale ačkový spoj. 27.06 naľavo a na pravej strane to bude o niečo rýchlejšie, 27.34, to nie, 27.34. Svoj čas si nevylepšili, nakoľko rozdeľovač bol v poriadku, ale